Súčasťou mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica bol istý čas aj oddiel malého futbalu. Pod vedením predsedu Roberta Bociana organizoval mestskú futbalovú ligu na viacúčelovom ihrisku s umelou trávou v areáli základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Členovia oddielu sa podielali tiež na údržbe ihriska a jeho okolia. Tvorili základ víťazného družstva v prvom ročníku ligy a zúčastňovali sa tiež ďalších takýchto súťaží. Prišli s nápadom organizovať aj podujatia pre deti. Náš dnešný príspevok je z takejto akcie z roku 2009. On the road again, like a band of bitches, we go down the highway. All okay.
autorom nápadu uskutočniť pri príležitosti Medzinárodného dňa detí zaujímavé podujatie pre deti členov oddielu malého futbalu, ako aj pre ďalšie deti, bol v roku 2008 predseda oddielu Robert Bocian. Premiéra sa vydarila a tak 30. mája 2009 mala reprízu. Na tzv. Spoločný deň detí boli pozvané tiež rodiny futbalistov, baníkov z družobného oddielu z Hodruše Hámrov. Bolo z toho takmer 5-hodinové športovo-zábavné podujatie. Počas celej doby sa hral predovšetkým futbal. Hrali ho nielen muži v niekoľkosériovom zápase Žarnovica proti Hodruši Hámrom alebo oddiel malého futbalu mestského telovýchovného klubu proti Baníkom. Futbal hrali aj deti, či už samé alebo s rodičmi. Bola možnosť posedieť si na skutočnej plochodrážnej motorke, no najväčšou atrakciou bol živý koník. Nebolo len na pozeranie. Bolo možné ho pohľadiť alebo sa na ňom povoziť. Dobrú náladu podporila aj hudobná produkcia a občerstvenie. Troška mu pritni. Tam je presne koho mám. Kopný. No mňa určite. Posledný rád manikúr. Ivan, usmej sa, keď kampera je tu. To nie je, to nie je. Ale toto ešte kým to... Tam je prečo.
Ešte mu daj, ešte, tak.